Martinom. Čaute. Moje meno je Martin a vítam vás u nového videa. Dneska je to PvP s mojím bratrancom Šebom. Dobre, tak my ideme na Pripojíš to. sa, dúfam, že mi to pôjde. Dobre, aj on natáča. Áno, ide mi to výborne. Martinko, ty kde si spadnul? Ja Tu. OK, tak ideme na to. My sme si tu No, troška... ja tu mám kopu vecí, lebo som tu prežil inváziu všetkého možného. A daj si tichšie zvuk. Dobre, dám si tišie zvuk. Ale ja som tu prežil inváziu všetkého možného. My to máme povolených 32 keksíkov, 3 torty a 6... A počkaj, to je nefér, ja už mám iba 29 Čo? koksikov. Tak lebo si ich zožral. A 6 ešte healing potionov. Áno, a tie healing potiony si budeme nosiť pri sebe? Aha. A OK, super. Dobre, tak kto sa skováva? Keď toto je, ja sa schovávam, ty sa schovával v minulom dieli. Čakaj, ja mám tu takto. Dobre, to zjem. A nie, mám ich tu 8. Čo? Len tu sa nejak... počkaj, nie, mám ich tu 16. Čoho? Healing potionov. No počkaj. Tak počkaj, tak, lebo oni sa tu nejak divne, oni sa tu stakovali. Čože? Tak počkaj. Počkaj, dám si ich preč, nebudem ich používať. Tak, už ich mám iba 6. Koľko? Naozaj? 6, áno. Naozaj? Naozaj. Ukáž. Pozri. No dobre. Dobre, tak Martinko sa skováva. OK, počkaj. Čiže sem dám všetky potiony. A ja sa schovávam, ty sa nekúkaj. Dobre. Ale ani do mojej obrazovky. A ináč, dobre, tak, nekúkaj Opí sa. sa tu sneh, no super, to musím zase zrenovovať. Môžem to urobiť rovno teraz, že tu opravím ten sneh? Nemôžeš, pretože teraz hráme. No dobre. Emeraldy. Teraz hráme PvP. A nie! Creeper je pod murom! Čo? No tak ty si šikovný, ty si ho neodstránil. No tak, počkaj, mám... Ja som opadol! Kokso. Ja vypínam príčely. Nie, to je, čo budú predsa, Čo? dobíjať hunger bary, ty magor. Ja neviem, tak som dal na easy. Dobre, OK, takže ja sa idem schovať. Ja tu zase musím stlačiť núdzový gombík, aby sa mi otvorili dvere. No, si sa schoval? A ešte áno, tieto torty, čo tu vidíte akurát na mojej obrazovke, tak tie sem Šebo pridal ako taký bonus. Tu je jedna a myslím, že tam je druhá, nie? Au. Ty si ma hitol! Nie. Ja som ťa nehitol. Ty vagabund. Á! Som Tarzan. Ty magor! Mám dve a pol srdiečka, ja som skrčený, nožikovný som. A on už je za mnou. Mám 2 kaktusy. Ne, toto by bola moja zrýchla smrť, stop. Nie, to neplatí. Bol som zasiknutý v pavučine. Áno, to je to na tom, že tu nikoho... A mám tu helmu moju. Hej? Ja ti dám všetky veci, počkaj, povedz mi, čo si mal. Dobre, tak ešte jedno kolo, toto bolo moc. Dobre, toto kolo neplatilo, pretože... Lebo som ťa rýchlo zabil. Počkaj, ja si vezmem nové healing potiony, 3, 4, 5, 6, OK. Dobre, takže, ale ja ich počkaj. Daj mi moje veci. Čo? Môj meč, moje keksy a moje... Keksiky ti nedám, to sú Brnko. moje. Nie, dával ich. Dobre, počkaj. Ideš, pôjdem dohrať tie torty. Tam som ti vyhodil meč. No, do kaktusu. Skoro. A potom ešte čo si mal, diamantko? Keksike! Pusti ma. Martin, toto sa nehrá, naozaj. Ja ti nedám. Keksike! Počúvaj. Keksike! Ty! Keksike! Martin, Počúvaj ma. Mám nejaké načitované Šebové veci. Daj mi to. Keksiky, ne! Ty máš keksiky! Ty máš moje keksiky, ty máš moje keksiky! Ty si strašný. Hej, čo robíš? Hej, no ty... Výborne, mám moje keksiky späť. Nemám keksiky! Keksiky. Martin, ty keksiky. chceš súboj? Daj mi okamžite moje veci. Moje keksiky, kde sú moje... tu torta. Ty si fakt mi zaneskil. Kde sú... A ďalšia torta. Kde sú moje No keksiky? chyť ma. Ja ti kde dám, ak ma chytíš. Kde sú moje keksiky, ty magor? Áno, ty tu na mňa začitúvaným mečom ideš. Dobre, Dobre, dobre. tak mi daj moje veci.
Počkaj, ja tvoje veci nemám. Ale ja som sa zasekol. Dobre, tu máš tvoje Tak veci. počkaj, dám ti to diabolko. Slime ball, gunpowder, 2 želiaza, henta helma, čo máš, je moja asi, alebo... Bo ja mám 2 helmy. Na, tu ti to nahážem. Toto je moje tu. Mám 2 helmy, ty Magor. Čo? Tak ešte chestplate, nie? Ale chestplate mám. Chestplate máš tu. Chestplate mám? Čo? Počkaj, ani tento je horší, čo som What? videl, to nechcem. Dobre, serem na to. Tu paučinu ničím. Nenadávaj. Čau. Dobre. What? To není nadávka. What znamená čo? No tak vadní, ale dobre. No. Tu je string, Tak dobre. Počkaj. Takže tu si ešte poberiem také Ja tu mám samé škaredé našitované meče, ja si musím vyhádzať. O, super, dá už na to ser. Teraz sa schovávaš ty. Hej, no super, ale počkaj, musím vyhádzať tie enchantované meče. No dobre, nebudem robiť. Nepropaguj kokároka. Dobre, a dám si tu obyčajný meč. Tie pavučiny ma tak štú. Ty kokos. Počkaj, ja si tu... Aha, to si musím dávať... Ináč dobe, keď natáčam tento druhý diel, tak som ešte nevydal prvý, takže ešte neviem, aké sú ohlasy. Ale tak, ako, myslím, že v spojení ja, totálny lamer, No, a dobre. on, veľký rager a totálny profik Minecraftu. Prestaň. To by mohlo Inak byť dobrý celkom nápad, dobrá natočíme kombinácia. Minecraft take. To som už točil. No tak hej, ale so mnou. Číslo 2. No dobre, tak dobre. Počkaj, ťažím emerald. Prestaň. Ťažím si emerald. Martin, nerob to. Chcem emerald. Prestaň. Dobre, a nekúkaj sa naozaj. Dobre, tak sa schovaj. Dobre, a choď ku tým dverám a tak nekúkaj. Dobre, ja tu šúkam dvere. Nenadávaj. Vlastne šúkajú po polsky hľadať, takže to viem. Hľadám dvere. A, Pekne, padol si do lavy. ale. Haha, yes. Ale máme... Ja nemám keksiky! Okamžite mi naval moje keksiky! Ja mám mojich 28, inak nemám nič. Dobre, nevadí. Počkaj, kde sú tie torty mizerne schovaté? Pokejku drevenú. Tortu mizerne schovanú si idem dať. Do keľu tieto pavučiny. Ty si našiel moju tortu. Ja som ich našiel už 4, Šebo. Čo? Tu je ďalšia, na stromoch sú 2. A aj na všetkých stromoch sú. Fakt, Potom no je- tak ja som ich našiel už 4. A mám 2. Ty požerieš všetko. Mám slime boli. Áno, No, ja som- požeriem ich všetky, pretože mám ty si mi nedal moje keksy. Chceš? No počkaj, dám ti nejaké keksy. No, Nie, budem žrať torty, mám ich tu dosť a mám healing potion. Načitujem, hej. Nie, nečituj nič. Á, výborne. Zhebni v hlave. Koláč je už do polky zožraný. Ty pažrož jeden. No tak a čo mám robiť? No No ale hádaj. keď máš full dia, tak kaktus ti nebere. Nebere živ. A bere, ale až po 3 ranách. Nenič ju. Ideme robiť tripwire. Čakaj. Ja. No dobre. Radšej ma hľadaj. Ináč v tomto už si schovaný, dobre. Prepáčte, že v tomto PvPčku sa moc nedodržujú pravidla. Dobre, idem preskútrať všetky tvoje skríše, ktoré poznám, samozrejme. Pravdepodobne nejaké nepoznám. Á, ďalšie tortu som našiel. Tu náhodou dnes. Kde si dal tu? Tu náhodou nie si, dobre nie. Ja že to možno bude trošička dlhší, musím ťa nájsť a zabiť a už to máme o 9 minút. No. No, takto, tuto nie si teda, možno, ale pravdepodobne urobím aj nejaký prestrih v strede videa. Nápadol si do hlavy. Že? Počkať. Si v dome? Martinko, Ja, ďalšia torta. Na spawnri. No, ale tam nechod, lebo tam sú silverfish. Áno, tak silverfishky na tie kašlem. Fakt. Á, už vidím tvoj nick. Ha, ty si nebol skrčený. Ja som... Ale to čo mi blbne, to blbne. Ty, ja počujem ty, ako otváraš dvere. Však, lebo ty si tak ide tuto. Ty si bol v láve a horí ti tam... Nie, nič som nevidel. Horí ti tam láva, si pod lávou. Jako? No, počkaj, môžem sa odložiť skočiť do tej lávy? No tak, ak chceš.
Ak chceš, no skoč do lavy. No, ja ti neviem. Videl som tvoj nick a nebol si skrčený. A ja viem, kde si bol, takže bol si to kde tu. A počkaj. Ja No ťa len skoč do nájdem. lavy, možno budeš mať fortune a nájdeš ma. Ale možno veľmi pravdepodobne nie a zabiješ sa. Ale ja ti nepoviem, že akože čo. No tak ale počkaj, ty si tu tak kde bol schovatý a videl som tam hlinu, to bolo jedné, čo som videl, takže si vonku. A ďalšia torta. Si vonku, kámo. Priznaj sa, si vonku. Nie, ja vonku nie som, ale tá torta, vieš, aký ju môžeš zobrať? Chceš ju zobrať, tú tortu? No tak to No môžeš aj odtiaľto, ale gebneš do hlavy asi. Prečo? No tak negebneš, môžeš aj odtiaľto, ale... No tak ja ťa Z takto... džunglového stromu by Tak sa toto mala. pekne, fakt. Jaj. Aha. Toto pekne prejdem a pohľadám ťa. Ale videl som tvoj nick. To môj diváci veľmi dobre vedia. No hej, ale ja musím dať pozor, aby som sa nevykrčil zase. Videl som tvoj dick. To bol môj dík. A na čo ťa zaujíma? No, nezaujíma ma. Aj zombík. Kašli Ale- na ňoho. No dobre, ja radšej odtiaľ to zdrhnem, pretože toto je tu veľmi nepríjemné. A horúce. Horúce. Hot, very hoty. No počkaj, kde si? Musím si za tortu. Ja vidím tvoj dík. Fakt? Teda Dobre, vylez už. nevyleziem, ty ma musíš A, hľadať. tu je diera, chyba tu glowstone. No, takže. Furt ti tam buble láva. Tu není láva. Tak voda môže tak bublať. Nie. Počkať. Aj, padol som. Dobre. Ahahaha. Chcete tu? Prosím? No nám tu oco teraz prišiel doniesť jedlo a potom ocko, dobre? Kde to mám dať? Máš to na stole. Horím. Horí. Horí. Dobre, už nehorím. Horí sa zelenajú. Martinko, Dobre, horí. teraz tu bol krátky strih, prepáčte. A ja som tu ináč rozbil jeden hlad, lebo som padol do lavy. Idem si dať tortu. No, počkaj, kde je tá torta? Au. No, Ňam, ak ňam, ma ňam, nenájdeš ňam. do 14 minút, tak ja sa ti musím ukázať, ale vtedy ťa zmasakrujem naozaj bez milosti. Lebo som ma ja. nenašiel. Ale veď kokos, tak počkaj, na chvíľku ti odhalí môj nick. No, Alebo, nie, neodhalí. Ešte odhál. na Odhál, už to nemôže byť moc 13. dlhé. minúte, no na tú lavu to si išiel dobre, veď si videl v hlave môj nick, nie? No, tak tuto som ho videl, ja som bol v dome a videl som ho v rohu domu. No, tak. A potom som... No, takže... Tuto je toto, takže ešte raz to, ako počkaj, najprv sa úplne dohylujem. No, A tak keby dačo rýchlo zdrhnem. Á, si tu! A si mŕtvý! Nie, ale ja som zomrel v hlave. No, vidíš? A už druhýkrát, ty vole, som zomrel takto. Ja mám sa vyšplať z tej lavy? Áno. Dobre, tak už ide. Vidíš, mňa to zabije. Tak preto som tu vyrúbal ten glowstone, aby to bola taká skryša, že aby to bolo vidno a dal sa odtiaľ dostať. To čo je? Ja som tam rozbil lát, lebo som To bol v sa- hlave. Tu sa... Počkaj. Dobre, tak pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať Ale veď ešte like, ideme bojovať. Počkaj. odber, komentár, nejdeme bojovať, je to už moc dlhé video. Sadýkrát ťa zabijem. Nie, ty pip! Nie. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Odber. A ja sa na ďalšom videu. Čau. Čau.